Čaute. Vítejte u nášho Traktor Simulátor, ktorý sme vám slúbili, že ho zahráme. Ale je to iba demo, takže budeme hrať iba dve veci, viete. Alebo jednu. Takže mission a tu. Pole. Na prvé start. Už sa to narysovalo, či nie? Doufám. Áno, tam je veter. Áno, už to ide. Ha. Ho. Toto je zjedecký styl. Môj kamoš je takej, viete, komickej trochu. Traktor. Počkaj. Jak sa tam chodí? Počkať. My sme sa to nenaučili ovládať. Takže prepáčte nám. Choď tam. Daj klikni. Vyskočím len to všetko. Už tam to ide. Poď. Počkaj, už hráme. Áno, to sú závody. VASD. Počkaj. Rob to ty, ja neviem okolo čoho máme. Ej to sem. Tu máš, čo si somár. Dávaj. Ak prehrávame, nevíme tak. Nie, to máš ísť okolo toho na začiatku, nie na konci. No otoď sa. No tam choď. Medzi ty stojanky choď. Tam máš také, no tak nie, Ježišmária. Sem? Nie, Ježiš, ty si sprostý. Takže sem mám ísť a medzi stojanky. To buchne také dobre. Au, do ryti. Ja sa len prepchal som sa, jo. Aj, už som sa naučil ovládať. Ja sa jak rýchlo učím, viete. Máme nahor na traktor. Kdyby sme mali normálny, tak by to bolo ľahšie. Lenže my máme také hovnocicky. Hovnocicky. No choď. Tak. Tam máš, okolo tohto choď. Ideme, tady je to. No choď okolo toho. Keby to išlo. Okolo toho choď. Dobre, ďakujeme vám. No a tady choď. Ďakujeme. Ďakujeme. A choď rovno choď. Ne, prevratilo ma. A choď rovno choď. Doufám, že sa mi to vyplačí. Choď rovno. Áno, sme v cíli. Tak sme není. Tak sa otoč sa. Otočka. Tam máš stojančeky. Toto nevidíš. Vidím to, ale ty si mi radila, aby som išiel do cílu. Tak sme nemali ísť do cílu. Čo už? Ježiš! My sme dobrí, vidíte nás. My dokážeme sa auta aj s traktorom. My sme nejlepší proste. Tomu musíte uveriť. Viete, má to nemecké ovládanie, takže Nemci sú takí sprostí, viete. A oni to také divné ovládanie robia. Keď pôjdem... Tak už aj som už troška múdrejší. Čo? Tak už nemáme stojanky. Máme ešte? Máme. Už môžeme ísť. Vyskúšaj teraz ten cieľ. Sprostý. Konečne. Už sme tam. A ideme rovno? Vybudeme ten domček, či tam je. Možno tam je niekde cieľ, to my nevieme, ale sami sa tu dozvieme. No jo. Kamož išiel zatvoriť dvere, aha, kaplnka. Ideme! Nejde to. Takže sa musíme vrátiť, už máme 38 sekúnd. Takže to si myslím. Toto. To bude dobrý skok. Rampo! Adam. Aha, nový rekord, 40 km za hodinu. Tak sa, my sme dobrí! Už máme 43, 45, 46. A stále musíme ísť. Toto bude skok. Nič, to je bol skok. Čaute, ja som vám rád. Dúfam aj, že vy, to je základ života. Mám sa rád. Viete, dokým sme začali natáčať Let's Play, tak sme prehrali. Game over. Mission is best ever. Takže sme ju vyhrali.
Nevím, čo to Ale znamená, ale nevadí. Ale vyhrali sme. Dúfam, že áno. Ideme na druhú misiu. Daj start. Ideme orať. Dúfam, že nám to pôjde. Doufáme. Dúfame, veru, že doufáme. Snívám rád a je to na mne, doufám znát. Je to snad. My sme takoví troška, my ľúbime tak viacej spievať. Takže si dávajte na nás pozor. Tak. Ja som rapper, ja som gaučák. Ja som rapper, ja som gaučák. Jedeš troška na krivo. Ideš na krivo, ti hovorím. To ja. Ty čuč. Tak sa daj natrať. Ježišmária, ty čo robíš? Tak to Nemci vymysleli. No a furt choď rovno. Takto, jako račka. Tu sa keď dozadu, vidíš, tak to nejdeš. Mizne to tu. Obilne. Ty mizneš. Nevadí. Tak choď tam, ešte raz to prejdeš. Vyčúvaj. Ja tu len, my nemáme čas, to je dobré stavenie. Viete, To je dobré, keď nemáme čas. Tu je kľud, pekne. Že? Máme a kľud. môžeme to byť aj hodinku. Tak my sme na to ešte nedošli, my sme v tomto nováčikovia. Aha, máme za sebou pole. Máme, aha, jedno balenie, depresev, tu sme vysypali. Jaké krásne to je. A ešte hento seber, ty čmoriar, ešte hento seber. Tak sa tam otoč asi. Ja bych sa otočil, kdyby to šlo. Už sme to ešte... Víte, my víme trochu tak po česky. No, my víme úplne po česku, my sme takové teší. Ale Teší. sme v skutočnosti Slováci. Slováci. Slováci sú krásna rasa. Slovensko, Slovensko, heja, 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 Slovensko. Doufáme. Víte, Slováci sú krásna rasa. Asi tak, víte. Jako my. Tak nám tu kazí takový černý lidi, kterých je dost. A stále máme despresný jeden, ale to je pre nás úspech, lebo sme v tomto nováčikovia. Máme dva. A dva za chvíľku budú tri. Môj kamoš to vie dobre ovládať. On Už tri. jeho otec jazdí na kamióne, takže To je to isté. asi tak. Ale on je na polovicu traktorista, z toho si nič nerobíte. Či? Už si jazdil na traktori, nie? Ne. V živote ne. Ale na počítači áno. takže Áno, to na bolo- počítači, jo. Už máme 4. To je dobré znamenie. Prvé nám to nešlo, ale druhé už jakž tak ide. Ty si sa vykonali, lebo musíš ísť ešte raz. A toť sa a sprav to ešte raz. Budeme dozadu. To ti nebude brať, ty plínko. Musíš sa celý otočiť. Áno, tak sa otoč. Nebere nám to. Dobre. Takto. Otoč sa. Čo si tam ešte máme? Máme. Aj máme. Máme. Tak. Na chvíľu to budeme mať hotové a rozlúčime sa, ne? Ale my to vlastne urobíme za niekoľko hodiniek. Takže si pekne počkáte. Tak sa otoč. Tak keď si taký traktorista. Choď dozadu, tam si to nezdvihoval. A už mám 6 balíkov. Na chvíľu budeme mať 8. A teraz sa musíme znova otočiť.
Papierek. Havierek. Co to je? A už nemáme 1000 euro. Takže si kupíme nový traktor. Možno. Určitě ho ten nový traktor budete možno vidět. 9. Budúcnosti. Asi tak. Takže možno zajtra, alebo pozajtra, alebo nikdy. No. A čúvaj. Ty čo si urobil? Cúvam. My sme veľkí fanúšikovia hokeja, že? No jo. Či? Áno. Jak mi ho hrajú. No jo, vždyť. Už som zapomínal, jak sa nám to. No poď a pôjdeš dozadu. Tak sa narovná, čo robíš? Čo si aký kso? Taký psovo, ešte to. To sme robili veľký protézy, víš? No jo. Ináč robíme nosné protézy. Chcete? Dáme vám. Predáme. Asi tak. Tak, tu sme si nazbierali. No, tí vlogeri sa hláste, hláste sa za komenty potom, lebo hľadáme. 10. Potrebujeme aspoň jedného vlogera, takže sa hláste do komentov. Áno, hláste sa. Veď sa neprihláste, nevedel, ale nevidel. Že? No. Je to dosť možné. Ešte máme moc obilia. Ty čučory lienky potom spojíme, ale teraz máme. Máme 12. Už máme 12 obilovodov. Ty škade chodíš? Aspoň niečo, aby som zobral. A to viete, to sa otáča ťažko. Teraz si sa posun. No posun sa hore. Tam sa posun, tam. Čo? Tam sa posun, ty sa posun. On sa posúva zo stoličky. No, však čo? Vadí. My to tu hráme po stojačky. Lebo on má radšej, keď stojí, viete? Lebo on je v tomto prípade nový nestoják. Vlastne, kedy budeme natočiť veci? Neviem, nejaký Minecraft natočíme, alebo neviem čo. Ja, možno. A čo nás uvidíte? Na tom Facebooku nás vôbec nájdeš? Áno, nájdete nás na Facebooku. Voláme sa Dosamentary Show. Takže No však. e-mail máme takrát, na ktorý môžete písať. Čo? Nespravil som sa remix. Môžeme ju teda ostrať. Nech sa im vystačiť. Dovidenia na budúce. Uvidíme sa na budúce, takže Čaute. čaute! A dajte like, keď sa vám páčilo, a keď nie, dajte like.